Valentín, Deň žien, Deň matiek, narodeniny, meniny, výročia, všetko úžasné príležitosti, kedy darovať krásny darček. Táto špeciálna, limitovaná, už skoro jarná limitka v sklenených nádobách je univerzálnym darčekom pre všetky tieto sviatky. Prečo univerzálnym? Môžete si vybrať z rôznych druhov kvetín, napríklad jarné snežienky, krokusy, margarétky, tulipány, astry, vlastne podľa toho, čo máte radi. Ešte o niečo originálnejšie a univerzálnejšie je to, že na sviečku si môžete uviesť svoj vlastný text podľa želania. Milujem ťa, si skvelá Katka, iba pre teba, všetko najlepšie. Text je iba na vás. V prípade, že si text nezvolíte, na nádobe budete mať nalepené krásne zlaté logo Chili and Mango Art Candles. Ja ho milujem, je nádherné. Všetky sviečky sú už skladom, môžete si zrealizovať svoju objednávku už aj k blížiacemu sa Valentínu. Milujem svoju kreatívnu dušu. Majte sa krásne.